Máme tu veľa zaujímavých noviniek a proste skôr líkov ohľadom EA FC 24, vrátane nových ikon, hero kariet a nových vecí celkovo. Poďme rovno do toho. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Uči si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Vítajte pri ďalšom videu, dneska tu máme opäť ďalšie video zamerané na novú, nie FIFU, ale EA FC 24. Ideme sa pozrieť na to, čo tu máme, bolo tu toho veľa, pozbieral som tu zase veľa proste líkov rôznych a podobne za posledný cca týždeň, dva, odkedy nebolo posledné video. Fakt teraz nám to hovorím, už bude jak na bežiacom páse takmer a poďme si to všetko rozobrať, takže poďme rovno na to, určite to oceň lajkom, daj som odberať zapni skvacie, aby si zostal informovaný. Poďme sa na to pozrieť, takže prvá vec je tu od Foodzona, že jej naznačila, že EA Sports FC už nebude nebude mať jednoročný cyklus. Viac my sme samozrejme mali zistiť v júli 2023. Každopádne vraj to naznačili v nejakom rozhovore alebo niečo, že už to ako keby nebude jednoročný cyklus, že už asi nebudeš si kupovať možno každý rok novú hru, ale že to budú ako keby nejako updateovať a možno budeš napríklad platiť za update alebo niečo také. Čiže poďme sa pozrieť sem, toto je proste niečo po nemecky nejaký rozhovor. eSports FC možno vidieť aj vo Foot v jednom alebo druhom prevedení, ale čo Career Mode Pro Clubs Volta bla bla bla. Viceprezident eSports David Jackson vzbudzuje oprávnené nádeje, no a tam veľa aj proste nejak naznačil, že to už možno nebude ako keby každoročná záležitosť v tomto rozhovore. Ale zatiaľ to není nič oficiálne, je to skôr zase špekulácia, možno sa iba nejako zle vyjadril a teraz to ľudia proste berú z kontextu preč a tak ďalej. Čiže toto berte tiež s rezervou. Osobne si myslím, ak by to už nebolo každoročná vec, že už by to bolo, že iba EA Sports FC decid a proste by sa to updateovalo, tak podľa mňa by to bolo vlastne to isté, len by si nekupoval novú hru, ale proste kupoval by si update. Jo, každý rok by sa to proste updatelo, resetlo by sa futko a teď. Takže to je, čo si myslím. Myslím si, že zatiaľ vôbec to netreba nejako brať veľkou váhou proste a aj keby to tak spravili, tak určite si proste budeš platiť len za to, že sa to vlastne updatene, podľa mňa. Takže tak. Ďalej len taký dodatok k tým minulým videám, kde sme riešili, že teda ženy budú vo futku mať karty, tak len šerif upresnil, že áno, bude možné hrať spolu so ženami aj mužmi v jednom týme vo futku, jo? Teda nebudú to rozdelené módy, takže tak ako sme to predpokladali, že to bude, tak áno, to nám to ešte raz potvrdil, že proste bude to spojené. Bude to spojené, nebudú to dva rozdielne módy, proste budeš mať môcť fakt v jednom týme Puteas a napríklad Messiho. Hej, čiže bude to spojené tak, ako to vlastne funguje v NHL, keď čo už sme rozobrali v tom minulom videu nejak pred 2-3 týždňami. Ďalšia vec tiež od šerifa, takže veľa ľudí sa ho proste pýta ohľadom marketu, tak tiež iba upresnil a potvrdil teda, že budeme mať market a bude to proste iba jeden market pre PS, Xbox a Origin. Čiže vraj budeme mať spojený market už aj s počítačom. Vraj, tuto to tak píše, že proste budeme mať iba jeden jediný market pre PS, Xbox aj Origin. Čiže pre PC verziu, aj PlayStation verziu a Xbox verziu FIFA, EA FC teda, budeme mať jeden market. Teraz je to rozdelené, že máš PC market a potom máš market, ktorý je spojený s PlayStationom a Xboxom, jo? Čiže konečne to vraj už spojam budúcu FIFA a budeme mať jeden jediný market. Ale tie špekulácie, čo boli, že market nebude alebo dačo, tak vraj teda podľa šerifa nie sú pravdivé. Potom veľmi zaujímavá vec, ktorá ma dosť tak akože prekvapila alebo niečo v tom zmysle, toto je taká dosť veľká novinka, tak je, že budeme mať v EA FC nový trade system. Proste trades, to neviem, to sú nejaké dovednosti alebo jak to máš po českej FIFA, neviem, jak sa to tam volá, schopnosti alebo niečo. Proste máme trady ako napríklad finesse shot trade, outside of the foot shot trade a tak ďalej, ktoré ti dávajú určité veci. Napríklad finesse shot trade ti dá proste automaticky 99 faleš, aby si dával dobré finesse shoty. No a budeme mať vraj nejaké nové trady kompletne. Vraj sú podobné badges v NBA 2K23, proste basketball, tak tam proste vraj majú nejaké badges a X-Factor skills in NHL 23. X-Factor skilly v NHL 23 sú vlastne také veci, že máš tam napríklad, že puk na špagáte a také veci, že vlastne každý hráč má nejaký taký trade a proste to ovplyvňuje vysomene, jak hrá. Napríklad ten puk na špagáte si pamätám, že to viem, že robí to, že proste ten puk inak vedie, proste inak ho drží, lepšie sa s ním kľučkuje a tak ďalej. Čiže proste sú to také unikátnejšie trady. Čiže niečo na tento spôsob aj budeme mať aj vo FIFA. Vraj cieľom je vytvoriť nové levely, nový level proste autentickosti, neviem, ako to preložiť do slovenčiny, aby bolo proste viac unikátnych hráčov, čiže Bape bude ešte viac OP. Hej, proste Bape bude mať napríklad nejaký unikátny trade, ktorý má fakt iba málo hráčov a bude proste to cítiť
vidí in-game, že proste sa správa jeho, správa sa in-game ešte inak ako nejaký obyčajný hráč, ktorý by mal napríklad rovnaké staty ako Bape, ale nemal by tie traity. Väčšina bude mať nejaké unikátne animácie a bude mať proste dosť veľké gameplayové benefity, proste že budeš to fakt cítiť, že má ten trait a budú tam proste určité boosty a tak ďalej, ktoré neboli teda možné vo FIFA 23. Tu nám to vlastne ešte k tomu viac napísal, že traits 2.0 EA FC in development budú vraj dostupné na transfer markete, čiže si tie traity budeš si vraj môcť nejak kupovať a budeš proste mať určité špecifické traity ako napríklad team spiriting, ktorý dá stamina boost všetkým hráčom, čiže proste ti vydržia hra, vydržia ti dlhšie. Čiže ak to chápem správne, tak napríklad to bude, že ja neviem, plus 10 stamina, vymyslím si. Čiže keď majú napríklad tvoji hráči 80 staminu, niektorí 85, tak proste dostanú plus 10 všetci, celý tým. Takže nejaký takýto trade si budeš môcť kúpiť a aplikovať ho na svoj tým a predpokladám, že budeš môcť mať iba nejaký limitovaný počet tradeov na svojom týme aplikovaný, ale je na tebe, ktoré si zvolíš. Takže zaujímavé. Tiež proste to ovplyvní riadne gameplay, rôzne animácie to pridá, proste a tak ďalej. Takže znie to zaujímavo, akože znie to zaujímavo. No a k tým tradeom rovno poďme ešte to viac rozobrať. Toto sú vraj konkrétne trady, ktoré sa aktuálne testujú. Čiže máme tu napríklad Team Captain, ktorý proste boostne hráčov, ktorí sú na nižšej chemistry, čiže ak majú niektorí hráči v tom týme 0 chemistry, tak dostanú plus jednotku, čiže bude mať jednu chemistry, ak má 0. A potom ak majú tvoji hráči niektorí 1 chem v tvojom týme, tak dostanú vraj plus 2, čiže budú mať 3 chem. Takže ak to máme správne, tento si budeš môcť aplikovať. A proste tvoji hráči, ktorí sú na 0 chem, budú mať automaticky 1 kvôli tomu tradu a tí, čo majú 1, budú mať 3 chemistry. A tí, čo majú 2, budú mať tiež 3 asi a tí, čo majú 3, tak majú 3. Čiže proste to riadne pomôže tvojej tímovej chemistry. Potom League Star dáva plus 1 boost všetkým hráčom v tej líge. Takže napríklad kúpiš si League Star nejaký Premier League a proste, ak to chápem správne, tak vlastne tá League Star Team Captain a tak ďalej, tak to asi bude trade, ktorý bude mať konkrétny hráč. Čiže asi si ich nekúpiš, asi ich budeš mať proste na tom danom hráčovi. Čiže League Star, ak to bude napríklad, ja neviem, vymyslím si, Ederson bude mať League Star, čiže je z Premier League, tak on bude dávať plus 1 boost všetkým hráčom z jeho ligy. Čo neviem, čo znamená plus 1 boost, akože plus 1 na všetky staty dostanú, možno, asi, neviem, alebo možno to je myslené, že chemistry, nie som si istý, že či toto je myslené ako chem, alebo ako staty. To isté inak ani neviem tu, jo, že či toto proste znamená chemistry. Predpokladám, že áno, v tomto je proste boostlov chem vyslovene, ale tuto si nie som istý, že či toto je plus 1 boost, akože chemistry, alebo staty. Lone Wolf tu potom máme, ktorý dáva plus 2 alebo plus 3 boosty hráčom, ktorí nemajú žiadnych spoluhráčov v týme, ktorí sú z rovnakého týmu, akože napríklad z Realu Madrid, máš tam napríklad Benzemu, ale on je jediný hráč, ktorý je z Realu Madrid a je tam a je to jediný hráč, ktorý má francúzsku národnosť v tvojom týme, tak ak tam nemáš nikoho iného z Francúzska ani z Realu Madrid, tak ten Benzema by mal dostať plus 2 alebo plus 3 boost, čo tiež asi predpokladám, že bude teda boost akože na staty, asi. Potom tu máme ten Team Spiriting, jo. Všetci hráči v tvojom týme budú mať stamina boost, čiže dostanú napríklad plus 5 staminu alebo niečo na proste výdrž, na stat konkrétne staminy. Potom tu máme, že Super Sub, hráč, ktorý príde proste z lavičky, tak bude mať full chemistry. Takže to je celkom zaujímavé. A potom tu máme ešte, že Flexible, že hráč, ktorý sa automaticky prispôsobí do danej pozície podľa toho, kde je. Čiže ak máš napríklad neviem, nejakého stopera a dáš ho proste na hrotového útočníka, tak automaticky bude môcť byť aj na hrotovom útočníkovi. Takže toto sú nejaké tie konkrétne traity, ktoré sú aktuálne v testovaní a znie to celkom akože zaujímavo. Potom Sheriff píše, že podľa toho, čo on zatiaľ vie, tak nebudeme mať vraj žiadne position change karty, čiže proste žiadny modifikátor pozície si nebudeš môcť aplikovať. Verí teda, že jediná cesta, ako si budeš môcť zmeniť proste pozíciu hráča, tak to bude ten trade. Ten trade napríklad ten, že sa prispôsobí ten hráč hociakej pozícii, kde ho umiestniš. Čo? To bude blbé. To bude blbé, ak proste budeš mať napríklad ľavého krídelného obrancu a nebudeš si ho môcť dať ani na ľavého obrancu pomocou modifikátora pozície. Toto ma akože riadne štve, ak to urobia takto, že už si nebudeš môcť proste zmeniť pozíciu ani len také tie jednoduché, že LZ na LK, LKO na LO, PZ na PK, HU na SU, vieš, tie také úplne základné, čo proste vždycky vedeli. Každý hráč proste mal aspoň nejakú tú position change. Tak ak sa to nebude vôbec dať, tak to bude pre mňa dosť blbé. Potom tuto máme teda tie trades 2.0, ktoré písal, že budú sa môcť dať kúpiť na markete. Čiže budeme mať dve rôzne kategórie. Base a Icon. Trady môžu byť v rôznych 7 kategóriách, napríklad skorovanie, prihrávanie, obrana, driblovanie, proste fyzické niečo, asi na fyzickú silu a podobne, ohľadom brankárov a potom Foot Specific Gameplay, čo bude asi také, že nejakú konkrétnu animáciu alebo niečo ti to dá. Viac to proste akože zvýši realistické,
špecifickosť tým, že budú mať proste, budú viac unikátni tí hráči konkrétni, aby to viac reflektovalo to, ako hrajú napríklad v realite. Potom tento tretí systém vlastne pomáha tomu, aby sme nemuseli mať proste power curve hneď takto rýchlo proste zlepšenú, keďže karty sa budú dať vlastne upgradeovať podľa tých traitov a bez toho, aby si musel nejak upgradeovať konkrétne staty tých hráčov, nejaké promo karty nové si kupovať a tak ďalej, čiže možno budú aj nejaké promá zamerané na traity, čiže video nejaký špeciálny trait, ktorý ti proste toho hráča rovnakého zlepší ešte viac ako napríklad pred mesiacom, že budú proste nejaké viac OP traity pridávať a tak ďalej, takže to bude tiež ďalšia vec, ako si budeš môcť vlastne upgradeovať postupne počas roku tým a nie len kupovaním nových špeciálnych kariet, ktoré sú vylepšené proste v rámci statov a tak ďalej. No a ikony teda vraj budú viac proste sa oddelovať od obyčajných gold hráčov kvôli týmto icon traitom, ale icon traity nie sú teda priradené iba icon kartám, ale proste máme teda dve kategórie, proste obyčajné traity a nejaké icon traity, takže tie icon traity budú hlavne na ikonách, ale nie len na ikonách. A tie ich vlastne budú oddelovať tým, že budú viac špeciálne oproti proste obyčajným hráčom. No a potom tu máme nejaké tie líky ohľadom ikon a hero kariet, ktoré budeme môcť vidieť v EAFC 24. Čiže vidíme tu konkrétne, že teda ženské ikony budú už rovno vo EAFC 24, tak ako sme sa bavili. No a máme tu vraj hneď prvé meno a to je Sun Wen. Sun Wen proste vraj bude mať icon kartu v EAFC 24. Stále ešte není isté, že či to bude hero karta alebo ikona na 100%, ale bude tam teda Sun Wen, čo popravde neviem, kto úplne je. Každopádne bude tam. Potom tu máme rovno ďalšiu ženskú ikonu, ktorá sa nazýva Mia Hem. Táto bude tiež v EAFC 24. Konkrétne staty ešte nevieme, či budú takto vyzerať. Toto je iba čisto predikcia, vôbec netušíme na 100%, teda, že aké bude mať staty, aký bude mať rating. Každopádne vraj to bude tiež ďalšia nová ikona. Potom ďalej tu máme tiež, že ďalšiu ikonu, ktorá je možná, že teda sa objaví v EAFC 24. A to je, že minulý rok v júli Zico bol proste odstranený z hry kvôli nejakým zmluvným veciam, proste nejako sa asi nedohodli z EA, predpokladám. A tento problém sa možno teda teraz vyrieši. Má dosť dobrú šancu toho sa objaviť ako nová ikona v EAFC 24, čiže Zico, ktorá by podľa mňa, ktorý by bol dosť dobrý hráč ako ikona, tak má šancu sa objaviť v EAFC 24, čiže nemáme to úplne že na 100%, ale je dosť možné, že sa možno na tento rok, na tento ročník dohodnú. Potom tu máme aj nejakú tú novú hero kartu, a to je konkrétne Berbatov. Dimitar Berbatov vraj dostane hero kartu, mal by byť v EAFC ako nová hero karta. Staty sú samozrejme predikcia, snad dostane možno trošku lepšiu kartu ešte, a teda Berbatov vraj dostane hero kartu. Potom tiež od FIFA od týmu, ktorý je, hovorím, celkom dosť dôveryhodný, tak tu máme novú ikonu ďalšiu, a to je Bobby Charlton. Takže jeden možno z najlepších hráčov v anglickej histórii by sa dalo povedať, tak by mal byť v EAFC, ak sa nič nečakané nestane, že by sa nejak nedohodli ešte na poslednú chvíľu alebo dačo, tak Bobby Charlton by mal mať icon kartu vo FIFA 23. Toto sú samozrejme iba predikcia, jo, takéto staty, ale vidíte už podľa predikcií, proste som tak pochytal, že ľudia ho hodnotia ako dosť dobrého hráča proste v histórii, počul som už aj o ňom, čiže možno by to bola fakt veľmi, veľmi dobrá použiteľná anglická ikona. No a potom ešte na záver, ako sa presunieme na celý zoznam, ktorý nám dal šerif, tak tu máme ešte aj Ariana Robena, ktorý by mal byť, teda bol vraj pridaný do databázy. Má veľkú šancu toho sa ukázať v EAFC 24 ako ikona alebo hero karta, keď tak môžete mi dať vedieť v komentároch, čo by ste dali konkrétne napríklad Robenovi. Ja by som mu kľudne možno dal aj tu nejakú tú ikonu. Dajte vedieť, som zvedavý, že či ho tam teraz zahrnú ako hero kartu alebo ikonu. Snaď tam bude. No a potom šerif sa k tomuto vyjadril, že není možné vedieť teda, že ktoré budú mať hero karty alebo ikony, čiže u veľa hráčov nevieme na 100%, že či to bude ikona alebo hero karta, napríklad s tým Robenom. A teda on má vraj nejaký celý list, ale hovorí už teraz, že vlastne není to ešte finálny list, jo. Stále sa tam proste pridávajú mená, niektoré sa možno odoberú, tak ako napríklad ten Zico minulú FIFU sa špekulovalo, že už bude vo FIFA 23, ale nedohodli sa. Čiže poďme sa pozrieť na ten celý list, ktoré ikony a hero karty by tam mohli byť, ale samozrejme není to ešte finálne na 100%, niektoré z nich sa možno neobjavia, ale veľká časť z nich pravdepodobne bude v EAFC 24. No a toto je celý list, ktorý nám tu šerol vlastne šerif, čiže máme tam Carlosa Tevéza, to by bolo super, kámo, Tevez, Company tiež, zaujíma ma, že či bude hero alebo ikona, Schneider, Aguero, kámo, všetko také mená proste takej tej nedávnej generácie, ktorú som aj ja zažil ešte ako tak, čiže to je proste super. Potom tu máme Ramiresa, myslím, že majú na mysli asi toho, predpokladám, Ramiresa z Chelsea, typujem, ak áno, tak to bude určite podľa mňa hero karta, si myslím. Potom samozrejme Arjen Robben, toho nám tu potvrdil. Arda Turan ma veľmi prekvapuje, že možno dostane hero kartu, určite nie
menej ikonu ako novej. Arda Turan ma fakt veľmi prekvapil v tomto liste, že tam proste možno bude zahrnutý ako predpokladám maximálne ako nejaká taká horšia hero karta. Takže Arda Turan, potom Bobby Charlton, tiež nám ho potvrdil, Zico, tiež nám ho potvrdil, Beasley, to popravde neviem úplne kto je z hlavy, Berbatov, tiež potvrdil, čo už sme videli, Ribery, vraj aj Ribery ho budeme mať, takže bolo by super, keby aj Ribery, aj Robben dostali ikony lomeno hero karty v novej FIFA. Potom je tu nejaký ďalší Ramirez, a to neviem, či je niekto iný, možno nejaká ikona, ktorú nepoznám, neviem si vybaviť, alebo sa možno iba pomýlil a dal to tu dvakrát. Potom tu máme Vialiho, tiež neviem presne z hlavy, kto to je, John Reese, ten už sa tuším špekuloval aj, že do FIFA 23 by mohol byť zahrnutý, ale nebol, takže sa asi stalo to, čo sa môže stať aj tento raz, hej, že sa možno napríklad nedohodnú a proste budú sa ich snažiť podpísať napríklad na budúcu EAFC, takže on je tu spomenutý. Potom Kanu, Futre, myslím, že Futre je ten taký portugalský krídelník, ktorú už aj niekedy mal ešte legendu vo FIFA nejak 17, 16, 15, ak sa nemýlim. Potom tu máme Francescoliho, Nakamuru, McManaman, Rosický, je tu Rosický ľudia, takže Rosický, ak by dostal kartu, tak tiež si myslím, že asi skôr hero karta, ale bolo by to zaujímavé, ak by sme mali českú hero kartu. Potom Lizarazu a Giuli, tiež asi nejaké možno ikony alebo hráči proste celkovo zdávnejšia, ktoré mi možno toho až tak veľa nehovoria. Čiže toto je celý list, ktorý aktuálne proste EA, s ktorým pracuje, že proste toto sú aktuálne hráči, ktorých by asi chceli zahrnúť do EAFC. Môže sa stať teda, že niekto z toho vypadne, môže sa stať, že tam ešte niekto pribudne, ale toto sú všetky ikony a hero karty, ktoré môžeme očakávať, že tam možno budú, plus ešte hovorím, možno nejaké pribudnú a nejaké z tohto ubudnú, ale rozhodne to znie ako dosť veľký a zaujímavý list nových hráčov. No a potom na záver vec, ktorá ma dosť tak rozhodila, keď som to videl prvýkrát, tak to je, že budeme mať nový design kariet, akože úplne nový, akože nie proste, že len zmena trošku, ako to býva každý rok, ale vraj bude aj nový tvar. Tak som si hovoril, že preboha, čo urobí nejaký trojuholník alebo dačo? Našťastie nie, každopádne stále mi to úplne nepadlo do oka. Čiže toto je vraj, ako by malo vyzerať EAFC card design, je to koncept, je to proste stále koncept, čiže vraj asi, ak to chápem správne, tak teda toto bude tvar karty, ale asi není na 100% isté, že čo bude vo vnútri karty, hej? Není asi úplne isté, že či to bude takto rozložené, nie som si istý podľa toho, jak to napísal Šerif, nevieme na 100%, každopádne tento tvar by mal byť takýto, jo? Nebude to už taká úplne klasická karta, ale trošku je to také pozmenené. Ja osobne si nemyslím, že to proste museli meniť, podľa mňa card design je proste to najlepšie vo futku, tam proste dizajny sú vždycky pekné, osobne by som vôbec nemenil ten tvar tej karty, akože je to podobné tomu, čo máme teraz, není to nejaká katastrofálna zmena, že na ten tvar si zvykneš, ale ak bude takto rozpoložená tá karta, tak je to veľmi zvláštne. Akože čo sa mi na tom páči, tak je, že fotka hráča bude fakt veľká, čiže dynamické fotky budú veľmi akože pekné na tých kartách, že keď bude nejaká zaujímavá dynamická fotka, tak akože bude to cool, ale neviem si zvyknúť, ak to bude takto, neviem si zvyknúť na to, že tu máme rating, tu máme pozíciu a klub a národnosť je úplne maličkým dole. Myslím si, že keby to dali sem, tak som s tým viac v pohode. Tie staty sú tiež divné, že to bude takto urobené dole, ak to tak bude. Je to, hovorím, koncept, čiže neviem, čo presne z toho všetko bude tak, ako to je ukázané tu. Minimálne teda vieme, že ten tvar bude proste vyzerať nejako takto, ale vravím, ten vnútrešok tej karty si nie som na 100% istý, či môžeme teda na 100% rátať s týmto, alebo či to bude ešte nejako inak. Možno to bude iba urobené tak, ako je to vo FIFA 23, rozpoloženie statov, klubu a tak ďalej, ale proste bude iba iný tvar, nevieme. Čiže každopádne, ak by to bolo takto, tak osobne si myslím, že je to možno malý downgrade. Myslím si, že proste nebol dôvod to meniť, bude to rozhodne nezvyk minimálne. Není to akože zle, myslím si, že to nebude vyzerať zle, čisto dizajnovo, ale vravím, minimálne ten klub a národnosť snaď ho dajú sem. Proste snaď to dajú sem a na tie staty si akože asi nejako prípadne zvykneme, len ten klub a národnosť by to chcelo vidieť viac, chcelo by to niekde túto šupnúť a kľudne dať väčšiu fotku hráča a podľa mňa by to už nebolo až také zle. Každopádne, dajte mi v komentároch, čo si myslíte o tomto, či si myslíte, že je to dobrá zmena, že proste to osviežia zase, že urobia proste úplne iné tie karty, alebo sa vám páčia tie aktuálne, že nemuseli sa s tým nejako veľmi, veľmi babrať. Čiže to bude všetko, určite mi dajte vedieť v komentároch, čo si myslíte o všetkých nových hero a ikonách, proste o hráčoch, ktorí možno budú mať ikonu alebo hero kartu, čo si myslíte o tomto zozname, kto vám tam chýba, prípadne kto vám tam príde možno zbytočne proste naviac, že by tam ani nemusel byť, že si to moc nezaslúži. Dajte mi určite vedieť v komentároch, čo si myslíte o tých nových traitoch, čo si myslíte o tom card designe a fakt no, je tu toho už dosť veľa nám tu proste sa postupne odhaluje ohľadom novej EFC a vyzerá to ako ročník, ktorý bude mať fakt dosť veľa zmien. A čo som aj predpokladal, že proste keďže sa mení aj meno, tak som si myslel, že určite si EA dá trošku viac záležať a vyzerá, že fakt menia aj také tie základné veci, ktoré sa moc často nemenia, ako je napríklad design karty. Hej, že akože úplne urobia to úplne inak, proste že aj tvar karty, aj všetko, väčšinou ten tvar máme cca rovnaký, len sa mení proste trošku ten design. Čiže dajte mi v komentároch, čo si myslíte o týchto zmenách, určite som šupný like, daj som odberať zapískať si, aby si neprišiel ani o ďalšie líky, novinky a podobne. Vidíme sa niekedy na budúce. Čau.